Ryby alebo hokej. No tak na ryby potrebuješ veľa voľného času. To nie je, že ryby, skočte do oného, pretože mám len 5 minút, hej, šupky, hopky. Do obchodu chodím. Nie, do obchodu, tam je to za 3 sekundy, rozumiem. V mrazáku sú vždy pripravené, jasné. Mrazené ryby, kto by nechodil potom na ryby. Na čo sa používa vosk? Čas. To je čosi v televízii, však má si prehovoriť, no, a neprišlo to. Alžbeta Bátoriová, a tebe napadne? No, vedľa karburátora je to. Treba to tam pritiahnuť, hrká to moc. Určite si dobrý mechanik, ale Alžbeta Bátoriová ti nič nehovorí. Verím ti. Takže urobíme to takto. Po kamarátsky, dám ti tam X. Dobre. Dajte mu tam jedno kamarátske X.